Čaute, ahojte. Teraz si zahráme tiež cez Nintendo Take Off the Flight Simulator. To je moja hra, ktorú som dostal na narodeniny už dávnejšie. Hráme Free Flight, takže žiadne misie a hráme na 3 stroskotania. Vyskúšame pristáť na vode. Ešte. A teraz len rozlietnúť. Klapky radšej nie. A ideme vyskúšať pristáť na vode. Letíme, znížime rýchlosť a odosť. Toto vypneme. Ups. Ešte mám. Tu začneme z klapky o chvíľu. Počkať, to ide zle. Ešte zapnúť rýchlo. Stih. Potopili sme sa. Ďalšie kolo. Druhé kolo. Tak ide. Letíme. Čo sa stane, keď teraz vypneme tieto motory a aj tieto. A ešte pre istotu zapneme klapky. Ideme dole rýchlo. Padá. To už nestí. Ups. A ďalšie kolo bude tiež Free Flight, ale s iným lietadlom. Tak. A nepoletí. Buď poletíme Wizardom, alebo týmto. Asi týmto. A vyskúšame sa napodobniť reálnu leteckú katastrofu. Všetko zapíname, všetky motory. Všetko ide. Letíme sa napodobniť reálnu leteckú katastrofu.
A lietadlo som sa navil vybrať čo najpodobnejšie. A tým, že som v tom štúdiu, tak tu nahráva i moja sestra youtuberka Dianka D6. Tak jej dajte like. A hrá do súhru. Tak. Vypíname. Tak. Som si tu zalietal a čaute. Ahojte.